Vítajte kolegyne a kolegovia. Dnes sa spoločne ponoríme do problematiky srdcových arytmií, a to špeciálne z ošetrovateľského pohľadu. Pôjde o taký, povedzme, prehľad na vysokoškolskej úrovni, ktorý by mal priniesť kľúčové poznatky, tie, ktoré sú naozaj nevyhnutné pre každodennú klinickú prax. Takže poďme rovno na vec. A začneme hneď jednou zásadnou otázkou. Elektrický systém srdca si môžeme predstaviť ako takého precízneho dirigenta orchestra. Pokiaľ udáva takt, všetko hrá v dokonalej harmónii. No, čo sa stane, keď tento dirigent zlyhá? Presne toto zlyhanie, to je podstata srdcových arytmií. Dobre, aby sme sa v tejto komplexnej téme nestratili, pozrieme sa na ňu pekne postupne, v 6 bodoch. Najprv si povieme, čo arytmie vlastne sú a prečo vznikajú. Potom sa vrhneme na praxu, čiže na diagnostiku a liečbu. A v závere sa zameriame na to, čo je pre nás najdôležitejšie. Aká je rola sestry v akútnych, ale aj v chronických situáciách. Fajn, poďme teda na prvú časť, čo presne sa skrýva pod pojmom srdcová arytmia. Viete, v úplnom jadre je to vlastne celkom jednoduché. Je to v podstate akákoľvek porucha, či už v samotnej tvorbe, alebo vo vedení toho elektrického vzruchu, ktorý riadi toľko nášho srdca. Takže ten kľúčový pojem je tu odchýlka od normálu. Ten normálny zdravý rytmus voláme sinusový. No a akákoľvek zmena oproti nemu, či už ide o pravidelnosť, rýchlosť, teda frekvenciu, alebo dokonca miesto, kde ten elektrický impuls vzniká, to všetko už klasifikujeme ako arytmiu. A aby sme nezabudli, patria sem samozrejme aj poruchy prevodu toho vzruchu, ako sú napríklad dobre známe AV blokády. A toto je naozaj dôležité si uvedomiť. Nie všetky arytmie sú rovnaké. Máme tu celé spektrum. Na jednej strane sú tie, povedzme, benigné, ako napríklad občasné extrasystoly, ktoré človek ani nemusí cítiť. Ale na druhom konci spektra, tam sú tie maligné, život ohrozujúce stavy. Hovoríme tu o komorovej fibrilácii alebo tachykardii, ktoré si vyžadujú absolútne okamžitý zásah. Dobre, už teda vieme, čo arytmie sú. Poďme sa teraz pozrieť o krok hlbšie. Prečo vlastne vznikajú a ako sa prejavia v klinickom obraze? Pretože práve pochopenie príčin, teda etiológie, je absolútnym základom pre správnu liečbu a samozrejme aj prevenciu. A tie príčiny sú naozaj veľmi rozmanité. Môžu byť samozrejme priamo kardiálne, ischemická choroba srdca, infarkt, srdcové zlyhanie. Ale veľmi často sú aj metabolického pôvodu. Hovoríme tu o poruchách elektrolitov, hlavne draslíka a horčíka, alebo o problémoch so štítnou žľazou. A pozor, nesmieme zabúdať ani na lieky. Paradoxne aj niektoré antiarytmika môžu arytmiu vyvolať, no a potom sú tu toxíny ako alkohol či kofeín a áno, dokonca aj taká vec ako stres alebo spánkové apnoe môže byť spúšťačom. A ako to pacient pocíti? No, najčastejšie sa sťažuje na palpitácie, teda búšenie srdca alebo taký ten nepríjemný pocit vynechania úderu. Môže prísť aj dýchavica, slabosť, únava. Potom sú tu vážnejšie príznaky ako bolesti na hrudi, závraty až po synkopu, čiže krátkodobú stratu vedomia. No a pri tých najťažších formách už vidíme hypotenziu a známky šoku. A práve tu je úloha sestry kľúčová. Rozpoznať tieto príznaky je úplne prvý krok k tomu, aby sme zhodnotili, aké vážne to je. A týmto sa dostávame k jednej z najdôležitejších a najdynamickejších častí našej práce. Ako arytmiu rýchlo a správne rozpoznať a ako okamžite zasiahnuť, keď ide o čas. Tu naozaj nie je o čom diskutovať. Zlatým štandardom a absolútne kľúčovým vyšetrením pri akomkoľvek podozrení na arytmiu je 12-vodové EKG. Jedine to nám dá detailný pohľad na elektrickú aktivitu srdca a umožní presne identifikovať, o aký typ poruchy rytmu vlastne ide. A presne toto je ten rozhodovací algoritmus, ktorým sa riadíme v akútnej situácii. Úplne prvá a najdôležitejšia otázka vždy znie: je pacient hemodynamicky stabilný? Ak odpoveď znie nie, teda má nízky tlak, poruchu vedomia, ischemickú bolesť, tak je nestabilný. A to si vyžaduje urgentnú intervenciu. Hovoríme o elektrickej kardioverzii, kardiostimulácii alebo defibrilácii. Ak je však pacient stabilný, máme trochu viac času a môžeme začať s farmakologickou liečbou a zároveň pátrať po vyvolávajúcej príčine a korigovať ju. Keď sa nám podarí zvládnuť tú akútnu kritickú fázu, naša pozornosť sa logicky presúva na dlhodobú starostlivosť. Tu je cieľ jasný: dostať arytmiu pod kontrolu a hlavne predchádzať jej vážnym komplikáciám.
Dlhodobý manažment si môžeme predstaviť, že stojí na troch hlavných pilieroch. Ten prvý je farmakologický. Liekmi kontrolujeme buď rytmus alebo frekvenciu a pri fibrilácii predsiení je absolútne kľúčová antikoagulácia. Druhý pilier je intervenčný, kde metódami ako katetrová aglácia môžeme priamo odstraniť zdroj arytmie. No a ten tretí, ktorý je rovnako dôležitý, sú režimové opatrenia, teda úprava životného štýlu a liečme tých pôvodných spúšťačov. A prečo je ten manažment taký nesmierne dôležitý? No jednoducho preto, že neliečené arytmie vedú k naozaj vážnym komplikáciám. Hovoríme tu o pádoch kvôli synkopám, o postupnom rozvoji srdcového zlyhania a potom o tej asi najobávanejšej komplikácii tromboembolizme, ktorý najčastejšie vedie k cievnej mozgovej príhode. No a pri tých maligných formách samozrejme stále hrozí náhla srdcová smrť. Teraz sa poďme pozrieť na úplne konkrétnu úlohu sestry. Začnime tým najdramatickejším scenárom, ošetrovateľským procesom v kritickej situácii, keď nám na oddelenie prichádza pacient s akútnou hemodynamicky významnou arytmiou. A toto je ukážkový príklad presnej trojzložkovej ošetrovateľskej diagnózy. Pozrite sa, ako jasne definuje problém. Znížený srdcový výdaj. Potom jeho príčinu. Neefektívna kontrakcia srdca pri tachyarytmii. A nakoniec prejavy, hypotenzia, dýchavica, závraty. Správne postavená diagnóza je ako mapa, ktorá nás presne naviguje v ďalších krokoch. Keď máme diagnózu, vieme si stanoviť cieľ. A ten je v tomto prípade jasný. Stabilizovať pacienta a obnoviť bezpečnú perfúziu tkaní. A ako zistíme, že sme boli úspešní? No predsa pomocou jasne merateľných kritérií. Tlak a puls sú v norme, pacient je bez synkopy, ustúpila dýchavica aj závraty a na EKG monitore vidíme kontrolovaný rytmus. Toto sú fakty, ktoré nám hovoria, či naša starostlivosť zabrala. A toto je v podstate náš akčný plán, naše kľúčové intervencie. Všetko začína bleskovým zhodnotením ABC a vitálnych funkcií. Okamžite zabezpečujeme EKG monitoring a nahrávame 12-zvodové EKG. Samozrejmosťou je zaistenie žilového vstupu a odbery. Podávame lieky presne podľa ordinácie a sledujeme ich účinok. A sme pripravení na urgentnú kardioverziu, ak by bola indikovaná. Ale nezabúdajme na jednu vec. Popri všetkých týchto technických úkonoch sme pri pacientovi, ktorý má strach. A naša úloha je aj znížiť jeho úzkosť a byť mu oporou. Dobre, poďme teraz od tej hektickej akútnej starostlivosti k tej dlhodobej chronickej. A tu sa rola sestry mení. Stáva sa z nej predovšetkým edukátor, a to je kľúčové najmä u pacientov s chronickými arytmiami, ako je napríklad veľmi častá fibrilácia predsiení. A opäť si pomôžeme ošetrovateľskou diagnózou. Tá sa však teraz zameriava na prevenciu. Tým hlavným problémom tu nie je arytmia samotná, ale riziko krvácania v súvislosti s antikoagulačnou liečbou. A toto je dôležité. Tá istá liečba, ktorá pacienta chráni pred mozgovou príhodou, zároveň prináša nové riziko, a my ho musíme aktívne manažovať. Takže cieľ je jasný, predísť krvácaniu a zabezpečiť, aby liečba bola bezpečná. A kedy môžeme povedať, že sme cieľ splnili? Keď pacient presne vie, ako a kedy má užiť svoj liek. Keď bezpečne rozpozná prvé príznaky krvácania. A keď si osvojí také správanie v bežnom živote, napríklad prevenciu pádov, ktoré minimalizuje riziko zranenia. A presne tu sa ukazuje to skutočné umenie ošetrovateľskej edukácie, pretože to nie je len o tom, že niekomu dáme do ruky leták. Sú to praktické rady pre život. Používajte mäkkú zubnú kefku, elektrický holiaci strojček namiesto žiletky. Je to o jasnom vysvetlení varovných signálov, tých tzv. Red flags. Je to o tom naučiť pacienta, ako si sám môže monitorovať puls a tlak. A samozrejme je to o neustálnom pripomínaní, aké dôležité sú pravidelné kontroly a poctivé užívanie liekov. A na úplný záver si položme jednu otázku, ktorá mierí do budúcnosti. Žijeme v dobe, kedy inteligentné hodinky a rôzne digitálne technológie otvárajú úplne nové možnosti monitorovania a manažmentu arytmií. Aká teda bude rola sestry v tomto novom digitálnom svete? Ako vieme tieto technológie využiť, aby sme ešte zlepšili starostlivosť a edukáciu našich pacientov? Myslím si, že toto je výzva, nad ktorou sa nám všetkým oplatí zamyslieť.